Zdravím vás, priatelia. Môžete vidieť, že je hmla a auto predo mnou nemá zapnuté ani svetla, ani denné svietenie. Vpredu mu to svieti, ale vzadu nič. Dneska vodiči si nevedia v hmle zapnúť ani svetla. Tak by to malo vyzerať. Zapnuté svetla, denné svietenie, hmlovky, ale takto, ako vidíte predo mnou, určite nie. Auto sa v hmle stratí a vôbec ho nebudem vidieť. No, pozrite sami, ako sa stratí v hmle a vôbec ho nevidno. A takisto auto teraz proti smere, len denné svietenie má zapnuté. No, auto predo mnou sa úplne stratilo. Strašné. V hmle si treba zapnúť svetla, hmlovky. V zadnom bloku nemusíte, keď je za vami auto, lebo budete mu svietiť do očí, ale predné hmlovky určite. Ako teraz auto proti smere. Zapnuté svetla, zapnuté hmlovky. Tak by to malo byť.